Mal som chuť na niečo sladké a tak som dnes vybral tento recept za pár drobných na americké palacinky. V mise som zmiešal hladkú múku a kypriací prášok, do múky som pridal vlažné mlieko, rozpustené maslo a surové vajíčka. Všetky suroviny som spolu vymiešal do hladkého cestíčka. Do vymieseného cestíčka som jemne zamiešal pripravené ovocie a cesto som nechal odstáť asi 20 minút. Dobre rozohriatú pánvicu som potrel trochou repkového oleja potom som na pánvičku dal jednu malú naberačku pripraveného cestíčka. Keď sa na vrchnej strane palacinky objavia bublinky, je na čase ju obrátiť a opiecť aj z druhej strany. No a takto som postupne spracoval všetko pripravené cesto na americké palacinky. Porciu amerických palaciniek som ešte polial trochou javorového sirupu. Ak sa rozhodnete pripraviť americké palacinky podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarili. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.